Zdravím vás, ľudkovia. Pred malou chvíľou som volal s otcom, že je na ceste domov z roboty a ideme urobiť prank na mamu. Ideme ju vystrašiť, že zbil svojho nadriadeného majstra a že teraz je v CPZ-ke a že ho vyšetrujú. Takže máte sa na čo tešiť. Bude to určite veľmi silná reakcia z maminej strany. A nezabudnite dať odber, like, komentár a ďakujeme za sledovanie. Idem na to. A vy ste jeho kolega? Ale on sa v robote pobil normálne. Mama! No! Hej, chápem. Poď, mama. Dobre, dajte mi vedieť niečo, čo ja. Buďte taký dobrý, hej, dobre. Dobre, majte sa. Mama! Čo sa stalo? Otca som pravý policajt, lebo v robote zbil šéfa. A co? Teraz šalený? Teraz bol jeho kolega a povedal, že ho zobrali policajti, že napadol tam nadriadené. Jaj! Ale že tak ho doriadil, že celý je od krvi zlomené toto rebra má. No. Čo on spravil? Však jeho už nepustia domov, však on má podmienku. A co? A jeho zatvoria. A čo on je šalený? A jak to mohol spraviť? A teraz si volal? Teraz mi volal Igor, jeho kolega, čo na stavbe s ním robí. Ty, Korso, to ja neviem, no čo budeme teraz robiť? A ideme za ním. A počkaj ešte trošku. Ta na čo mám čakať, Jojo? Mama, aj tak ťa nepustia dnuka, však vyšetrujú ho. Na to určite ho dajú do CPZ-ky na 2 dní, potom pôjde na super rýchle konanie pred súd. Jaj, tak čo on spravil? Čo on šalený? Jaj, šalený. Nepustia nás duka aj tak. Musíme čakať, zavolať nám, že čo je, že čo je s ním. Lebo to ten Gážo, je on na dvia deň. A on leží v nemocnici. Jaj, tak ho pobil. Tak ho zbil, tá, ja neviem, čo mu robí. No tak ja už ani nepustia. Koniec, Jojo, poďme, ideme za ním. Poď. Oblečiem sa, len zoberiem tie plaky, daj, aké aj ideme. Počkaj ešte, trošku počkaj. Ale na čo mám čakať, Jojo? Pojdeme, neboj sa, len sadni si, mami zavolať naspäť. Jaj, a čo on spravil? Ja neviem, ale táto musel to poriadne naš. Ja mu preskočilo. Že je mu preskočilo. Čo sa stalo zase? Čo chvíči? Tak ty skáďal ideš. Skáde idem, tá z roboty, tá skáde idem. No však teraz mu dá to volať, dajaký Igor, že si sa pobil v robote, že dajakého majstra si tam pobil. Že ťa zobrali policajti. Čo si varila? Nerozprávaj blúdy. Šurmure, nerozprávaj blúdy, však teraz mu volali. Iba i k tomu volal. A nevidíš, že tu som. Ibaj blišťaka šali, blišťaka, a ibaj koho zobrali, tatu ne mama, stavi telefon, ty, prank. No tak, hej, tato, čo zobrom robíš ty? Jaj, zabijem. Čo zobrom robíš? No tak ja som si myslela, že naozaj, no tak vy čo so mnou robíte, už toto není normálne, Jojo. No čo spravíš, tak? Jaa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 a
wiesz, napiasowali, że przyjdę do domu, a... No ale tak, to co ze mną robicie, Dziodziu? Zła klasyka. No a nie? Ty? Jo, Dziodziu! Ja zabieram to ten telefon już, a ja go złomię. Rozbiję telefon. Ja rozbiję telefon. No tato, to nie jest normalne. Takže páčilo sa vám toto video. Dajte mi nejaké napady na pranky. A napíšte do komentárov, čo hovoríte na maminu reakciu. Dajte odber. Majte sa. No, ona ostala hotová.